Takže prvá kategória extra trojboj. Na druhom mieste sa umiestnil Peter Šimon Mohoz Budapešť. Második helyezett. Második hely. Jó, második hely. És a győztes a Slovák Opennak Milan Mányi, Mohoz Budapešť. Víťaz Milan Mányi, Mohoz Budapešť. Gratulujeme. Super, na treťom mieste sa zlakol a odišiel proste domov. Dobre. Dobre. Jo. Žiačky Slovák Open. Na treťom mieste Zuzana Gúrská, Bratislavský športový klub rybolovnej techniky. Zuzka, nech sa ti páči. Na druhom mieste Sára Mesárošová, tiež Bratislavský športový klub. A víťazom Slovák Open 2024 v trojboji žiačok sa stáva Amálie Žárska, ČRS Most. Mám si vodu len medzi tým, aby mi nevyschlo v hube. Žiaci trojboj na treťom mieste a bronzovú medailu získava Jan Augusta MO ČRS Pelhřimov. Na druhom mieste Jiří Vrátný ČRS Most. A víťazom Slovák Open 2024 sa stáva Krištof Kříž MO ČRS Pelhřimov. Blahoželáme. Áno, 5 boj žiaci idú teraz a potom už idú juniorky. Dobre. Ďakujeme. Žiaci 5 boj. Na treťom mieste Martin Vejo, MO ČRS Bohumín. Vejo, už som myslel, že pôjde nejaký alternujúci. Na druhom mieste sa umiestnil Attila Birčák, Novozámadský športový klub rybolovnej techniky. Koho tam dáme? Oni už išli. A na prvom mieste a víťazom Slovák Open 2024 v kategórii žiaci 5 boj je Jan Buráň, MSK Chropine. Dobre. Nieko by tam mohol nastúpiť nejak, ale tak. Čarasko, poď tam nastúp na to druhé miesto, aby tam bola. Dobre? Poď ty, poď. Čo? Nie, to nie. Dobre, výborne. Dobre. Ty si ako alternátor, to je ako, rozumieš. Dobre. Poďte, dobre. Ale mohli sme mu dať. A tým pádom on to potom odovzdá späť. Ale co mu to bude keď rád. No dobre. Ďakujeme. Juniorky. 5 boj. Na treťom mieste
Natálie Kepáková, SMSL Ostrava, 3. Na 2. mieste Michaela Hurníková, US Praha. Juniorky. A víťazom Slovak Open 2024 sa stáva Lucie Nejdlová, ČRS Praha. Dobre, to sú výsledky len. Dobre, prekryto. Juniorky, hej, Juraj? Môžeš mi len pozbierať, daj ich, dobre, lebo vietor to odfúkol, takže juniorky, tak dobre. Áno? Dobre, máš to, dobre. Takže teraz idú juniori. 5 boj. Aha, môže byť, hej. Juniori, 5 boj. Na 3. mieste sa umiestni Robert Traj, ČRS Praha, reprezentácia. Na 2. mieste Dominik Dressler, takisto ČRS Praha. A víťazom Openu 2024 v tejto kategórii sa stáva Jakub Šlajs, ČRS Praha. Výborne. Áno, ženy idú 5 boj. Blahoželáme. Ženy 5 boj. Na 3. mieste sa umiestnila Zuzana Placha, SMSL Frýdek Místek 2. Na 2. mieste Kateřina Marková, MO ČRS Písek. A vo veľmi tuhom boji rozdiel medzi Kateřinou Markovou a víťazkou Lucií Kepákovou zo SMSL Bohumín je, prosím, 1/100 bodu. 400. To je úžasné. 1/100 bodu. To je neskutočné. Ďakujeme. A v najsilnejšie obsadenej kategórii mužov na 3. mieste sa umiestnil David Nejdl, ČRS Praha. Na 2. mieste Robert Mík, MO3 České Budějovice. A víťazom Slovak Open 2024 v Nových Zámkoch sa stáva Jan Mesároš, Bratislavský športový klub rybolovné techniky.
Áno, a teraz môžeme ten. Prosím, aby ste ešte zotrvali chvíľočku. Hlavnú cenu získava víťaz Slovak Openu z rúk Ruda Halačiho, nášho najvernejšieho, najspolahlivejšieho a najväčšieho sponzora. Prosím, aby sponzor... Dobre, ďakujem. No. Janči, alebo ja zmením. Áno, bicykle, alebo to je chyba. Bicykle, juniorky. A teraz idú prúty. Áno, blahoželáme. A pokračujeme vo svetovom pohári. Áno, teraz idú prúty, juniorky. Nie, to už nakoniec. Svetový pohár, 4. kolo svetového pohára v Nových Zámkoch skončilo súboji junioriek Natálie Kepáková, Michaela Hurníková a Lucie Nejdlová. Prosím, opäť na pódium. To je jedno, to je úplne jedno. Zaujmite, dievčatá, svoje. Už tretia bola Natália Kepáková, druhá Michaela Hurníková. Víťazkou svetového pohára v tejto kategórii je Lucie Nejdlová. ČRS Praha, Hurníková US Praha a Natálie Kepáková SMSL Ostrava. Želáme vám samozrejme veľa úlovkov, šťastný rybolov, áno, a aby ste to využili, toto náradie, náčinie. Dobre, kategória juniorov. 5-boj, opäť prosím, bronzového Roberta Traja, strieborného Dominika Tresslera a zlatého Jakuba Šlajza, aby nastúpili na pódium. Ďakujem. Ženy súperili medzi sebou. Vieme, že boli tie výsledky veľmi tesné a veľmi kvalitné. Všetko sa to pohybovalo od 481 do 484 bodov. A prosím na pódium Zuzanu Plachu, Kateřinu Markovú a Lucii Kepákovou. To je poradie svetového... To je, áno. Najmenšie, stredné a najväčšie. Poďte, dievčatá, teda ženy, tak prepáčte, aby som... Zuzana Plachá, Kateřina Marková, to je svetový pohár, prosím. Vyhrali ste svoju teda kategóriu. Dobre. Tieto krásne kryštálové poháry venovala firma Plinius z Nových Zámkov. Takže nech vám to zdobí vaše vitríny a nejaké tie krásne miesta. Tak, si to dobré. Tak, poďte. Bude sa tešiť pán inžinier Löb. Dobre? Krásne nad hlavu, alebo na prsia, jak chcete. Dobre. A v kategórii mužov na 3. mieste David Nejdl, druhý Robert Mík a Jan Vesároš ako víťaz
Svetového pohára. Áno. Je to... Ja si myslím, že takým malým potleskom môžeme štvornásobného víťaza v poradí Svetového pohára. To sa nám ešte, hej. Áno, rozlúčime sa. Dobre. Takže máme za sebou vyhlásenie výsledkov a mne na záver zostáva len vám veľmi pekne poďakovať, samozrejme za vašu účasť. Tešíme sa aj na ten budúci rok, hej, že prídete v takom počte. Bolo nás bez jedného pretekára 90, takže je to suverénne, super. A tak mi ešte dovolte teda poďakovať našim rozhodcom, áno, za ich dneska skutočne bravúrny výkon a výdrž, poďakovať nášmu sponzorovi, pánovi Halačimu, poďakovať dokumentárnemu tímu inžiniera Ladislava Rigla s jeho dcerou a vnukom, poďakovať pánovi Baštipánovi za jeho perfektný výkon za počítačom a samozrejme pánovi Robovi Pintérovi, aj keď ďakujem vopred, ale už viem, aký dobrý guláš bude, takže to by asi mohlo byť. Tak všetko vám samozrejme želám. Jednu vetu a poďakovať samozrejme pánovi prezidentovi, tuto Jurajovi. Dobre, ďakujem. Samozrejme, pozývame vás na večeru, ale zároveň ešte dovolte vám zaželať potom príjemný návrat do vašich domovov, príjemný a bezpečný návrat a tešíme sa na budúci rok. Takže dobrú chuť ku gulášu. Ďakujem. Open a Svetový pohár, v podstate 8. ročník memoriálu Otakara Mesároša a 4. kolo Svetového pohára máme úspešne za sebou. Poďakoval som všetkým účastníkom, však vidíte ešte tu masu pretekárov, ale zabudol som ešte na svätého Petra, pretože svätý Peter nám doprial dneska vynikajúce podmienky. Nepršalo, fúkal priaznivý vietor, a to sa odrazilo aj vo vynikajúcich športových výsledkoch. Takže, čo povedať na záver? Bolo nás 90 pretekárov, čo je veľmi slušný výkon, o len niekoľko menej ako minulý rok, ale výsledky boli vynikajúce a teší ma, že vlastne v tomto roku Svetový pohár je zatiaľ v rukách Nových Zámkov, respektíve teda Slovenského zväzu rybolovnej technike, nakoľko sme vyhrali všetky 4 kolá a tým pádom to vypadá, že aj Svetový pohár za rok 2024 bude našim víťazstvom. Takže ja ďakujem samozrejme pri tejto príležitosti, tak ako som poďakoval všetkým ľuďom, ktorí sa podielali na tejto úspešnej príprave, priebehu a zakončení. A tešíme sa na rok 2025.